Dobre? Šára, aké miestnosti sú v byte? V byte je detská izba, Dobre. kuchyňa, obývačka, pracovňa, kúpeľňa, spálňa. Dobre, výborne. Vymenuj mi, že čo je v spálni. V spálni je písací stôl, stolička, nočná lampa, malá skriňa, manželská posteľka. Výborne. Čo je v kuchyni? V kuchyni je skriňa, mikrovlnná rúra, kamica, stolička, mraznička, trniec, elektrický šporák. Sporák? Sporák. Áno. Ale to nie je kamnica. Ako sa volá? Nevieš, čo to je kávovár? Kávovár. Dobre. Čo si povedala, že to je aká izba? Aká miestnosť? Aká miestnosť? Ako sa volá táto izba? Pracovňa. Dobre. Čo sa nachádza? Čo je v pracovni? V pracovni je písací stôl, lampa, stolička. Aká stolička? Kancelárska stolička. Kancelárska stolička. Čo je na písacom stole? Čo je na písacom stole? Počítač. Je tam počítač. Čo ešte vidíme na stole? Čo sú tam? Sú tam? Sú tam knihy. Dobre, výborne. Vymenuj mi ešte, prosím ťa, že čo je v predsieni? V predsieni vešiak na kabáty. Je vešiak na... Vešiak na kabáty. Predsieňová skriňa. Vstávaná skriňa. Áno, ale to nie je stavaná skriňa. Neviem, prečo ste tam napísali. To nie je stavaná skriňa. To je obyčajná skrinka, taká malá skrinka. Dobre, o ktorej miestnosti sme ešte nehovorili? Ešte sme nepovedali, že čo je v kúpeľni. V kúpeľni je vaňa, skriňa, sprchovací kút, Ktorý je sprchovací kút? Ukáž. Áno. práčka, Aká práčka? biela, Jedna biela a automatická. práčka, toaleta. Toaleta. Áno. Aká je vaňa? Veľká vaňa. Veľká vaňa. Aká je skrinka? Nedý skriňa. Skriňa je tá. Nedá skriňa. Dobre. Aká je automatická práčka? Môžeš povedať aj farbu. Biela automatická práčka. Dobre, výborne. Ešte tam máme detskú izbu. To je detská izba. Čo je v detskej izbe? V detskej izbe je knihovníčka, kancelárska stolička a posteľ. Áno, aj to je manželská posteľ. Ja by som tam nedala manželskú posteľ, ale napríklad poschodovú posteľ. Dobre, ďakujem, veľmi šikovná si bola.